Ahojte, milí priatelia. Ahojte. Tak vás opäť vítame. Dnes by sme vám teda dokončili tej čokoláde. Takže čokoláda obsahuje vlastne kvalitné kakové bôby. Je tam pridaná smotaná rastlina a tiež huba rejši. A je to veľmi jednoduché, lebo vlastne môžeme to zaliať len vodou. Nepotrebujete vlastne mlieko k tomu, takže vhodná pre detičky, alebo si ju dať večer. Alebo kľudne aj na raňajky namiesto kaká. No a dnes si tu pripijame s takouto kávičkou našou. To je ďalšie naše kapučínko. Áno. Jeduška nám ho potom ukáže. Už ho ukazujem. Aj môžeš aj ten sačok, jak vyzerá. Je tam vlastne rastlina smotaná a trstinový cukor. Takže pre tých, čo máte radi kafe latte alebo teda kapučínko, tak je vynikajúce. Chuťové je perfektné. Spravíme úžasnú penu. Hej, a dali sme si to so škoricou. Máme ešte jeden druh, potom môžeš tento. To je vlastne kávička, ktorá obsahuje aj mlieko, aj čokoládu, aj trstinový cukor. Takže pre tých, čo majú radi menej mlieka, ale majú radi takú maškrtku vlastne, že tam majú tú čokoládku. A je tam samozrejme kofeín, je normálne vás povzbudí, tá káva je tak ako keby, že si dáte akúkoľvek inú. Klasickú, len teda je sladšia trošku. Hej, čokoládou. Potom máme samozrejme tie klasické druhy, o ktorých sme už hovorili v predchádzajúcich videách, čiže obyčajná čierna káva so smotanou káva a tretia je aj s trstinovým cukrom. A je to balené v takýchto, jak Linduška ukázala, v tých praktických sáčkoch. Z jednej kávičky si spravíte, z jedného sáčku si spravíte 2 kávičky, takže... Čierne, čisté aj 3, čo som počula, keď taká piva. Hej, podľa toho, ako pijete vlastne, podľa toho, ako ste zvyknutí. Hej. A do aké veľké šálky si to budete zalievať. Presne tak, či silnejšiu, či chcete menej silnú a dáte si zohrieť 80 stupňovú vodu, nasypete a zalejte, ak máte málo, ak zistíte, že jednoducho je vám slabá, tak stačí prisypať, pretože je to v tej instantnej forme z toho dôvodu, že ten výťažok huby rejši tam je s tou špeciálnou technológiou miešaný. Takže, a ešte by sme mali pár slov povedať vlastne prečo piť túto kávu. Prečo je taká? Čím je iná ako tá normálna klasická, no? Takže to najdôležitejšie asi, čo tá rejši nám tam robí, že vlastne nezakysluje žalúdok. To znamená, že vlastne ten kofeín, kým ti prejde tým tráviacím traktom, tak ti vytvorí to neutrálne prostredie a potom vlastne nám pomáha pri všetkých tých našich neduhoch, ako je vlastne neutralizuje tú nahromadenú kyselinu, ako som povedala, upravuje tlak, vysoký, nízky, cholesterol znižuje, upravuje cukor v krvi, takže na všetky tieto veci. Proste sa oplatí piť? Proste sa oplatí. Dobre, na dneska už stačí. Áno. Viac informácií si pozriete na tajomstvorejši.sk alebo sa k nám pridajte na fanpage Tajomstvo Rejši a vidíme sa zase na budúce. Pekný deň. Ahojte.